Ahojte priatelia, máme tu ďalší pekný deň, aj keď teda vonku je síce slnečno a pekne, ale keď fúka, tak nie je úplne celkom fajn, tak som sa rozhodol, že to spravím doma, teda toto video, hej. A chcel som to spraviť tak oddychovo skôr, lebo sme mali predtým ťažké témy dosť a myslím si, že by bolo vhodné aj niečo teda nehovorím, že zábavnejšie, ale možno také ľahšie. Pokiaľ počujete žblnkot, tak to je moje akvárium. A nechcel som to vypínať, takže no. Takže keď budete mať taký žblnkajúci podmas, tak to je kvôli tomu. Rozhodol som sa, že v tomto videu poviem nejaké také úplne, že krátke nejaké emocionálne moje spomienky a nejaké také nálady, ktoré som mal pri čítaní knihy Kto chytá v žite. Teda od Salingera. Takisto, táto kniha bola predmetom osnov teda gymnaziálnych čias na hodinách literatúry. A takisto aj v rámci maturitných otázok. Takže myslím si, že opäť ste sa s touto knihou určite už stretli. A hovorí sa tomu, že je to taký generačný román. Ja som si trošku aj teda naštudoval o Salingerovi, teda o jeho živote, alebo teda jeho životopis prečítal. A opäť sa dostávam k tomu, že vôbec ma neprekvapuje, že o čom ten román Kto chytá v žite bol a prečo sa tam striedali tie školy a kde študoval Holden Caulfield, ktorý bol teda hlavná postava tohto románu alebo tohto príbehu. Pretože samotný Salinger teda vystriedal tých škôl veľa, nikde sa neudržal, lebo vždy mal nejaké iné aktivity. Dokonca ho rodičia aj prihlásili na vojenskú školu a potom mali zase iná a jedno s druhým. Čiže on tak akože celkom lietal medzi školami a ešte k tomu aj v rámci Ameriky, Európy a podobne. Alebo teda jeho predkovia, alebo teda z tej otcovej strany boli Židia a oni obchodovali. On potom sa vrátil z Ameriky, išiel do Európy, potom zase pred vypuknutím druhej svetovej vojny sa vrátil naspäť do Ameriky a tak. Teda bol Američan, hej. No a zaujímavé bolo na tom to, že on zomrel až v roku 2010, čo som nevedel, lebo teda hovorím si, že wow, to bolo pred chvíľou. Takže mal 91 rokov, keď zomrel, celkom dosť, a zomrel prirodzenou smrťou. To znamená, že žiadna samovražda, ani žiadne, no, nejaké takéto veci, úrazy alebo tak. A teda keď som čítal Holdena Caulfielda, alebo teda Kto chytá v žite, tak z môjho nejakého osobného pohľadu tá kniha bola perfektná, pretože sa veľmi ľahko čítala. A by ste boli prekvapení, ale ja sám seba som prichytil raz, keď som sa vracal z vysokej školy na víkend k rodičom a cestoval som aj so svojou spolužiačkou a išli sme vlakom a bavili sme sa o parkoch a o proste veciach takýchto, ako no, jazerách a podobne. Bola zima a neviem, či nešli vianočné prázdniny, neviem už presne. A bavili sme sa o parkoch, jednoducho. A o rôznych zvieratách a tak. A ja som vtedy povedal, že no, že veď v Trenčianskych Tepliciach bývajú v parku kačice a že ja som tam nikdy nebol, keď bola zamrznutá voda na jazerách a neviem teda, čo tie kačky robia. Že či tam sú pri tom jazere, alebo tam niekde sa motajú, alebo niečo, alebo niekam idú do lesa, alebo odletia, neviem. A ona sa tak na mňa pozerala, spolužiačka, a pozerala na mňa, že a nebolo toto v nejakej knihe? A ja vtedy, že ale hej, veď to bol Holden Caulfield, čo vlastne teda on uvažoval tiež proste o tom, že čo tie kačky robia, keď zamrzne jazierko. Čiže vtedy som si tak povedal, že wow, že
ono, naozaj tá kniha nebola napísaná len preto, aby to bolo silou mocou nejaké istými miestami vtipné, lebo jeho reakcie počas toho príbehu boli vtipné, ale naozaj s tými nejakými myšlienkovými pochodmi jeho počas tých troch dní, čo to prežíval, o to, že odišiel zo školy, lebo ho vyhodili, alebo chystali sa vyhodiť, ale on odišiel skôr. Išiel do mesta, do New Yorku, teda, kde aj žil s rodičmi, ale nechcel sa im priznať, že ho vyhodili zase zo školy. A chcel teda vidieť svoju sestru, okolo ktorej vlastne celý ten príbeh bol. Aj celý ten nejaký námed, alebo celá tá myšlienka okolo toho. No a že to som chcel povedať, že tie myšlienky, alebo tie nejaké jeho úvahy, ktoré sa Salinger snažil v tej knihe opísať, tak boli úplne prirodzené veci, že mne sa páčili napríklad veci typu, že videl nejakých ľudí a ten Holden si okamžite spravil o nich nejakú predstavu, že videl niekoľko ľudí na ulici a povedal, že no bolo tam zase 357 tisíc ľudí alebo koľko, akože preháňal, ale takým trošku iným štýlom, lebo bežne človek povie, že a bolo tam milión ľudí alebo tak, ale on povedal takú cifru úplne, že proste to by hocikomu nenapadlo. A vždy si vytvoril nejaký názor na človeka, aj keď ho videl prvýkrát, že boli tam napríklad prostitútky, boli tam herci a jedno s druhým, on všetkých tak nejak odsudzoval v sebe samom a všetko si tak sám ospravedlňoval pred sebou a vždy to tak aj hovoril takouto rečou, že keby som bol ja virtuóz, tak by som hral pravdepodobne niekde v skrini, lebo nemal rád, keď sa niekto predvádzal. Napríklad bol tam nejaký virtuóz, klavirista v bare, a ktorý hral výborne, on Holden to aj ocenil, ale na strane druhej nemal rád, keď sa niekto predvádzal. To znamená, že on povedal, že ľudia tlieskajú ani nevedia čomu, a že ja keby som bol virtuóz, tak by som teda hral asi niekde v skrini alebo tak. Čiže boli tie jeho reakcie také veľmi prehnané, ale mne sa to veľmi páčilo, lebo ono vo svete a v živote to tak aj veľmi častokrát tak býva pri mladých ľuďoch, ktorí nejak tak z tých detských čias idú do tej dospeláckej časti života. On mal myslím 16 rokov, to znamená, že to bola akože puberta v priamom prúde alebo v plnom prúde, a teda prežíval všetky nejaké takéto emócie a podobne a bol taký nevysporiadaný so svetom a so spoločnosťou ako takou. On sa poznal, on vedel, aký je, a vždy to nejak sa snažil tak aj proste odargumentovať, že teda on je taký, hen taký a podobne, a že teda nech na neho nikto neskúša niečo iné. Mal taký vlastný rozum a dokonca mal aj veľmi dobrý vzťah s učiteľmi, že on aj napriek tomu, že prepadal z predmetov viacerých, tak on nebol hlúpy, len jednoducho nechcel sa podriadiť nikdy nejakému režimu a podobne. No a teda odsúdil vždy každého a všetko a vždy sa tak okomentoval. Ja som si tu aj nachystal nejaké, mám tu, aj točím aj vnútri, lebo som si nachystal v počítači nejaké úryvky. Napríklad, že keď túto napríklad vám prečítam, že no najradšej by som spáchal samovraždu. Fakt, mal som chuť vyskočiť z okna. Možno by som to aj urobil, keby som bol, mal istotu, že ma niekto prikrie, keď dopadnem na zem. Nechcel som, aby na mňa zízal dav idiotských obšmietačov, keď tam budem ležať v mláke krvi. No, dve vety, aj tak tam sa pomýlim, ale nevadí. Každopádne, toto je úplne, že pre mňa dokonale, lebo ináč v tej knihe bolo veľa vulgarizmov a slangových výrazov, čo je pre takú tú generáciu mladých ľudí veľmi dobré, lebo aspoň ich to baví. Ale teda napísal to tak, že takýmto štýlom, že jednoducho preháňal. On preháňal úplne vo všetkom, ako s tým počtom ľudí na ulici, takisto aj toto. Ale tam sa aj odvíja taká jeho citlivosť a nie len to, ale aj to, že s tou spoločnosťou mal problém. Jednoducho, že nechcel som, aby na mňa zízal dav idiotských obšmietačov, keď tam budem ležať v mláke krvi. Áno, proste nechcel, aby o ňom ľudia vedeli, aby čokoľvek o ňom poznali a podobne. On proste žil takým štýlom, že nechcel, aby o ňom niekto vôbec vedel, čo robí a kam ide a čo sa chystá a podobne. Takže toto sa mi veľmi páčilo. Alebo toto, čo som o tom klaviristovi hovoril. Napríklad,
Prisám Pánu Bohu, keby som bol ja klavirista, alebo herec, alebo niečo také, a všetci tí analfabeti by si mysleli, že som úžasný, ja by som to tuším neprežil. Nechcel by som ani, aby mi tlieskali. Ľudia nikdy nevedia, čomu tlieskať majú. Keby som ja bol klavírny virtuóz, asi by som hral niekde v skrini. To znamená, že on nemal rád, keď sa ľudia predvádzali. Mal rád takéto súkromie, svoj život, nie aby na ňoho ľudia reagovali, aby ho riešili a podobne. A tam je veľmi citeľné to, že teda nebol vysporiadaný s tou spoločnosťou ako takou. No a teda hlavný príbeh, alebo hlavná tá myšlienka bola tá, že kto chytá v žite, že on si vždy predstavoval pole, kde sa hrajú deti, jeho mladšia sestra Phoebe, ktorú miloval, a proste oni sa mali veľmi radi a na základe aj kvôli nej teda zostal doma a neodišiel. Tak v tomto, v tejto nejakej jeho predstave bolo to pole a tam sa hrali deti a bola tam priepasť a on chcel tie deti ochraňovať a strážiť, že to bola taká nejaká priepasť, že detský život a potom tá dospelosť, že jednoducho ľudia sa vtedy zmenia a vedia byť častokrát úplne iní, ako boli ako deti, že ten pohľad na svet a jedno s druhým ich istým spôsobom zničí a stanú sa súčasťou tej spoločnosti, ktorú on nerešpektoval alebo s ktorou mal teda problém. Takže nejaký celý tento obsah alebo tá knižka bola prakticky o tomto, hej. No a teda mne sa táto knižka veľmi páčila. A ja si myslím, že každý, kto rád číta, určite ju prečítal. A je to veľmi dobrá kniha aj na cestovanie. Že, alebo na dovolenku, taká pohodová kniha. A je tam veľmi veľa takých pekných fráz, len ja nemám tú knižku momentálne pri sebe, však karanténa, nie. No a tak som si aspoň našiel nejaké úryvky takto na internete. Takže určite odporúčam, a teda kto chytá v žite a Holdena Caulfielda, určite si prečítajte, lebo je to super. A tak. Takže ďakujem, že ste si ma vypočuli aj dnes. A dúfam, že opäť spravím niečo, čo ma bude baviť. Ale teda nie len mňa, ale aj vás. A vidíme sa niekedy na budúce. Uvidíme, čo si vyberiem. Čaute.